Dobré ráno, priatelia. Ako sa máte? Dobré. Čas na kávu. Oh, veľmi pekne. Milujem vrúči v Balikove pošti čas. Čo je vo vnútri? Dobre, je to môj tréning do plinky. Dobre. Grenade. Bol to hýthý deň. Môj kamarát má stopjabbaingon tričko. Ty ho tiež môžeš mať. Ok, Jiri Valka hovorí krásny holubi. Áno, veľmi krásny holubi. Mr. Tomro hovorí dobré skoly na pole vault. Ďakujeme. Tomáš Buga hovorí halúbi! Áno! To, kto tam vlastne skakal. Jeho mi radio tipi. Ok, uvidíme sa zajtra. Sladké snitky a dobrú noc. Čaute!